Ahojte, ja som Kristína. Ahojte, ja som Dávid. My by sme sa touto cestou chceli veľmi pekne poďakovať Ľudské, ktorá nám zorganizovala našu vysnívanú svadbu. Ale s tým, že to bolo celé riešené na diaľku a naplánovali sme to za 1 rok. Musím povedať, že my sme neboli vôbec jednoduchí klienti, boli sme dosť nároční, aj sme mali vysoké očakávania, ktoré Ľudská splnila až nad očakávania, čo sa týka celkovej organizácie, detailov, profesionality a naozaj úplne všetkého. Určite súhlasím, Ľudská je človek na správnom mieste a potvrdilo sa to hlavne tým, že náš prvotný plán bol zorganizovať si tú svadbu úplne sami, že bukneme si vilu nejakú, ktorú si vyberieme, oslovíme miestnych, že nám to tam celé zorganizujú a teda mysleli sme si, že to bude takto jednoducho fungovať. Vtedy úplne náhodou mi jeden z námi povedal o Ľudské, že Ľudská organizuje takéto svadby v zahraničí a tak sme ju teda oslovili, že nič za to nedáme a od prvého momentu bola tá komunikácia úžasná, o všetkom nás informovala, pravidelne sme mali online meetingy a takto na diaľku to úžasne naplánovala presne nad naše očakávania náročným klientom a keď nastal ten deň D, tak to bolo ešte úžasnejšie, ako sme očakávali. Dokonca tam boli ešte aj nejaké zmeny, ktoré sme si vymysleli na poslednú chvíľu a ona to všetko do bodky splnila bez nejakých takých vecí, že by si zafrfala alebo podobne sa posťažovala. Akože bolo to naozaj, že nad očakávania a my môžeme Ľudsku len odporúčiť, bolo to naozaj všetko do bodky splnené. A boli sme veľmi, veľmi spokojní so všetkým. Aj určite aj naši hostia boli veľmi spokojní, pretože sme si to užili. Odviedla úžasnú prácu, takže ktokoľvek uvažujete nad svadbou, či už na Bali alebo niekde v exotike, ona má tých destinácií viac, neváhajte ju osloviť, ona bude vám nápomocná a urobí všetko preto, aby to bol váš vysnený deň. Aby určite teda vysnený deň bol váš najlepší, tak by som to povedal. A nikdy na ten deň nezabudnete. Budete si to pamätať do konca života. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz.